Netradičné špeciality pripravili žiaci strednej odbornej školy obchodu a služieb pre svojich hostí počas degustačného večera. Gastronomickú exkurziu do krajiny neprebádaných chutí pripravila žerská hotelovka pre pozvaných hostí. Bosou nohou vykročím do tajomných miest Matky Zeme. Rannou rosou poteším všetky krásy v tele. Oni volajú ma tancovať do ríše lásky. Počas zážitkového popoludnia s názvom Gastronomický večer ochutnali hostia 7 netradičných jedál. S tými pomáhal súčasným žiakom bývalý študent hotelovky, ktorý je dnes už šéf-kuchárom. Dnešný večer bol o tom dohliadaní, ale týždeň predtým sme mali vlastne takú prípravu spoločnú, kde sme si tie recepty všetky prešli, povedali sme si o tých jedlách, čo budeme robiť, ako to budeme robiť, ako budeme servisovať a vlastne dnešný večer je už čisto iba o nich. Vlastne dneska je tá moja úloha iba dohliadať na to, aby ten priebeh prebiehal tak, ako sme si to pripravili dopredu. To bolo celkom náročné, ak môžem úprimne povedať. Bolo toho veľa naraz, ale myslím si, že zatiaľ to celkom prebieha správne, v poriadku, až na pár detailov, ale to je vždycky. A myslím si na to, že sme študenti, takže sme to zvládli s prípravou celkom fajn. Začíname pozorovať už žiakov, proste zápal pre takú modernejšiu gastronómiu. A sú celkom tomu prístupní, tešia sa z toho, majú svoje nápady a snažíme sa to nejako všetko dávať dokopy a človek vidí vlastne ten výsledok na tom tanieri. Z tých štyroch, čo boli servírované, tak ten zajačik v tej zemiakovej gulke a v tom keli bol pre mňa topka, ale musím pochváliť aj polievočku tekvicovú, skutočne veľmi, veľmi dobrá. Vidno, že táto škola napreduje, snaží sa prinášať nové veci, veci zo sveta, také, ktoré dnes bežia, čo je výborné, čo dáva dobrý základ, aby študenti, ktorí odtiaľto výjdu, boli absolútne uplatniteľní, nie len v bežných reštauráciách, ale skutočne v tých, kde je ten gastronomický zážitok, ako sa hovorí. Niekedy sa cítim ako v nekonečnom svetle a niekedy sa splúdim ako v nekonečnej tme. Možno je to chvíľa, a možno je to večnosť, a možno sa len snažím k sebe vybudovať vernosť. Som absolventkou tejto školy a som veľmi milo prekvapená, že žiaci sú veľmi šikovní a že navarili tak úžasné jedlo s tým, že som si myslela, že som dobrý kuchár, ale keď som to dneska ochutnala, tak som zistila, že mám sa ešte čo učiť, hlavne od nich a ešte tým, že sú mladší. Takže som veľmi pyšná na to, že na tejto škole sa stále pracujú a vzdelávajú tí žiaci, pretože to podľa mňa naozaj potrebujú a vďaka aj takýmto akciám sa spoznávajú tí žiaci. A tak sa dívam, ako si tu stebla trávy, tancujú vo vetre, kráľujú vo vlastnom svete. Farieba voní, ktorý tak úplne nepochopím, až kým si na chvíľu nepredstavím, že som kvet. Niektoré piesne vznikli počas toho, ako som študovala na tejto škole, tak som ráda, že to tu budem môcť predstaviť. Predtým som nemala veľmi príležitosť, ale teraz sa ten život tak vykryštalizoval, že som ráda, že tu dneska môžem byť, že ma moja bývalá triedna profesorka pani Michalková pozvala tento večer sem zahrať. A ona ma vždycky vo všetkom podporovala, aj vždy vo mňa verila, takže som mi za to strašne vďačná a veľmi som sa sem dneska tešila, že je to taká nostalgia tým, že som sa tu ocitla po asi 4 rokoch. Niekoľko druhov miešaných alkoholických a nealkoholických nápojov a tiež kvalitné víno. To všetko pripravoval spolu so žiakmi ďalší bývalý žiak žiarskej hotelovky, dnes majiteľ baru v neďalekej Kremnici. Snažili sme sa vytvoriť drinky, ktoré budú spolupracovať s tým jedlom, ale zároveň budú mať samostatný charakter a samostatnú hodnotu ako plnohodnotný drink, čiže som veľmi spokojný, čo sa nám podarilo vytvoriť. Myslím, že to má veľmi dobrú úroveň, či už chuťovú alebo vzhľadovú. Samotné drinky sú na veľmi, veľmi dobrej úrovni. Myslím, že každému, či je to prvák alebo tretiak, alebo aj my štvrtáci, každému to niečo dalo. Zistil, ako funguje bar, ako funguje kuchyňa v normálnej prevádzke aj mimo našej školy. Cieľom tohto podujatia je to, aby žiaci učebných a študijných odborov sa zdokonalili hlavne v tej praktickej časti ich vzdelávania. Mňa veľmi teší, že s touto myšlienkou prichádzajú zavedenie školy hlavne žiaci,
a nás trošku tak akože poháňajú dopredu, aby sme oslovovali našich bývalých absolventov s tým cieľom, že sa chcú naučiť aj niečo iné, nie len to, čo majú možnosť zažiť v škole, ale chcú poznať tie najnovšie poznatky v tom reálnom živote, v tej reálnej gastronómii. Teším sa z toho, že som tu a že môžem vlastne stále niečo pre túto školu robiť. Asi tak by som to povedal. Som veľmi rád, že škola má tak otvorené myslenie, že oslovuje svojich bývalých absolventov a v podstate chce s nimi vytvoriť spoluprácu, aby aj tí bývalí absolventi, ktorí v tej gastronomii už pracujú nejakú dobu, tak odozdali tie svoje skúsenosti a to svoje nadšenie práve študentom, ktorí tu momentálne študujú. A myslím, že to je správna cesta, ako vybudovať v tých študentoch a žiakov práve tú motiváciu a ako im ukázať, že tá gastronomia aj v praxi vie byť veľmi zaujímavá a veľmi inšpiratívna a že aj v tej gastronomii sa na Slovensku dá spraviť veľmi, veľmi dobrá a zaujímavá kariéra. Stredná odborná škola obchodu a služieb pripravuje po 3 rokoch opäť Žiarčanmi obľúbený gastrofestival, a to už v apríli, kde pre návštevníkov pripravujú 4 kuchyne a kaviareň. Takýto zážitkový degustačný večer plánujú zopakovať pravdepodobne v máji alebo v júni tohto roku.